Je štvrtok 21. november, vitajte pri správach. Prezident Alexander Vučić prijal dnes ruského veľvyslanca Alexandra Bocan-Charčenka a schôdza prebiehala v budove generálneho sekretariátu prezidenta Srbska. Zúčastnil sa jej aj minister obrany Alexander Vulin. Jednou z tém tohto stretnutia bola príprava pracovnej návštevy prezidenta Vučića, ktorý pocestuje do Ruska 4. decembra a kde sa stretne s ruským prezidentom Vladimírom Putinom. Ohlásená návšteva Vučića v Rusku bude 17. stretnutím dvoch štátnikov a tretím tohtoročným stretnutím. Ďalším dôvodom stretnutia bola aj nedávna aféra okolo možnej špionáže, kedy ruský agent Georgi Kleban vraj podplatil srbského príslušníka výzvedných jednotiek za účelom získania informácií. Minister obrany Vulin včera pre tlačovú agentúru Tanjug vyhlásil, že prezident Vučić zodpovedne analyzuje všetky prvky tohto prípadu a uzávery vyniesie na základe vyšetrovania, ktoré prikázal vojensko-bezpečnostnej agentúre. Na dnes popoludne Alexander Vučić zvolal mimoriadnu schôdzu Rady pre národnú bezpečnosť. V shromaždení Srbska pokračuje rozprava o rozpočte na rok 2020. O doplnkoch k rozpočtu, ktorých je vyše 100, poslanci budú rokovať aj následujúci týždeň. V porovnaní s vlaňajškom čas na rozpravu je zdvojnásobený a schválenie rozpočtu možno očakávať koncom mesiaca. Od zajtra až do nedele 24. novembra v Novom Sade bude prebiehať 4. regionálne fórum mladých lídrov. Na podujatí sa zúčastní asi 200 mladých aktívnych osôb zo Západného Balkánu, ktorí si vymenia názory na aktuálne témy a súčasné výzvy. Udalosť ohlásil novosadský primátor Miloš Vučević, podpredseda Európskeho hnutia v Srbsku Aleksandar Simurdić a predsednička Belehradského fóra pre politickú výnimočnosť Soňa Lidhová. V našej spoločnosti existujú občania v staršom veku, o ktorých sa nemá kto starať a ktorí sa môžu v nejakom momente ocitnúť aj na ulici bez pomoci blízkych. Touto témou sa zaoberá Staropazovské centrum sociálnej práce, ktoré realizuje projekt začleňovania týchto starých osôb do náhradných rodín a projekt nesie názov Žijeme pod jednou strechou. Dôležitosť starostlivosti o staršie opustené osoby, ale tiež o dospelé osoby s mentálnym postihnutím a invalidov, to bola téma okrúhleho stola, ktorý sa konal v Staropazovskom klube pre dospelých a starých. Vystúpili tu psychologička Zdenka Vukovičová a doktor Petar Jovanovič. Včera večer v hudobnom centre Guarnerius v Belehrade sa odohral koncert kontrabasistu z Vojky Ľubinka Laziča, ktorého na klavíri sprevádzal Ivan Novakovič. V repertoári mali diela Bacha a Giovanna Bottesinia. Ako host vystúpil huslista Marko Josifovský, s ktorým zahrali grand duo pre husle a kontrabas. Koncert patrí do cyklu koncertov, ktoré organizujú Guarnerius a Fakulta hudobného umenia, na ktorej Ľubinko Lazič pôsobí ako doktorant. Divadelné predstavenie Tam ďaleko, pripravené podľa adaptácie textu s názvom Milica Nikoličeva od slovenského autora Vladimíra Hurbana Vladimírova a ktoré režíruje Miroslav Benka, sa dnes predstavilo publiku v Národnom divadle Republiky Srbskej. Hru pripravili herci divadla Dobrica Milutinovič zo Sriemskej Mitrovice a slovenského divadla VHV Stará Pazova. Ostaneme ešte pri divadle. Zajtra sa o 20. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove publiku predstaví populárna belehradská herečka Andelka Prpiť, a to v predstavení Štáme snáde. Vystúpi v úlohe 33-ročnej Jovanky, ktorá rieši dilemu, čo si vybrať, dobrú povesť a vernosť alebo rast v kariére. Ide o komédiu, ktorej text napísal Nebojša Romčevič a režíne sa pod ňu podpísal známy herec a režisér Branko Ďurič. Vstupenka stojí 1000 dinárov a predstavenie je na programe zajtra o 20. hodine. Miestny odbor Matice slovenskej a slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka všetkých milovníkov folklóru srdečne pozývajú na jubilejný 20. ročník festivalu Rozospievaný Sriem, ktorý sa bude konať v divadelnej sále v Starej Pazove, a to 24. novembra od 19. hodiny. Tentoraz pôjde o vystúpenia revuálneho charakteru, súťažiť sa nebude a v rámci programu sa predstavia víťazi doterajších ročníkov. Vstupné je 300 dinárov a začiatok v nedeľu o 19. hodine. V
piatok meteorológovia ohlasujú slnečné počasie, do obeda aj oblačné intervaly. Teplota oproti dnešku trochu klesne, počas dňa bude v rozmedzi od 8 do 14 stupňov a silnejší vietor pocítime z východu. A ešte pohľad do kalendára, meninové gratulácie patria dnes Ctiradovi, zajtra budeme blahoželať Ernestom a Naďam. Toto už bola posledná informácia, my sa prihlásime opäť zajtra, majte sa pekne.